Prvá Disney animovaná rozprávka je klenotom filmografie. Walt Disney a jeho tím stavili na nové vychytávky filmového priemyslu a zinovovali mnoho prvkov dovtedy celkom vzácneho animovaného štýlu a dobre spravili. Aj skoro po 100 rokoch od vydania má tento film stále čo ponúknuť a môže konkurovať aj počinom, ktoré vychádzajú v súčasnosti. O zaujímavostiach ohľadom tohto diela si však teraz povieme trošku detailnejšie. Film mal v Spojených štátoch premiéru 21.12.1937 a ide o adaptáciu knižného diela bratov Jakoba a Wilhelma Grimmovcov. Ohľadom porovnávania Disney verzia a verzie pôvodnej Snehulienky od bratov Grimmovcov mám samostatné video, tak vám tu práve teraz hore vpravo vybehne preklik. Je to celkom zaujímavé, tak vás na to chcem odporúčiť, je to celkom jazda. Objavilo sa množstvo myšlienok o prítomnosti okultného významu alebo symboliky vo filme, väčšinou sústredených okolo samotných trpaslíkov. Jedna teória napríklad tvrdí, že zodpovedajú 7 čakrám a že Snehulienka predstavuje vedomie. Iné teórie sú menej filozoficky zložité, ako napríklad to, že sa mená trpaslíkov spájajú k užívaniu určitých nelegálnych látok. Podľa jednej z nich je Snehulienka kokain, ktorý spôsobuje vyčerpanie, to má byť spachtoš, zmeny nálad, to majú byť šťastko a dudroš, alergie, hapči a zmenu osobnosti, plaško, kýblik, čo nakoniec vedie k návšteve lekára. To je vedko, po anglicky sa mu ale hovorí doc. Názov filmu používa v angličtine slovo dwarf, čo bolo množné číslo slova dwarf. Pán prstenov od Tolkiena namiesto tohto slova spopularizoval pravopisne správne slovo dwarfs. Odtedy sa ale obe formy množného čísla používajú zameniteľne a je to spisovné. Slovo trpaslík, dwarf, tu bolo použité avšak iba dvakrát, teda v originálnom znení. A obidvakrát to vyslovila zlá kráľovna. Raz pri čarovnom zrkadle a znova keď už bola prestrojená po nájdení protijedu na otrávené jablčko. V slovenčine však v tejto scéne použili výraz nie trpaslíci, ale škriatkovia, čomu úplne nerozumiem. Verzia so živými hercami na motívy filmu, ktorá bola natočená v roku 2001, mala názov Snehulienka alebo Zimní pohádka či Snehová kráľovna a hlavnú úlohu si zahrala Christine Kreuk. Avšak, čo sa týka hodnotenia, tak ten film je podľa ČSFD celkom podpriemer. Po zliadnutí filmu ho ruský režisér Sergej Eisenstein označil za najlepší animovaný film, aký bol kedy natočený, respektíve spracovaný. Pieseň Someday My Prince Will Come, slovenský názov neviem, toho nedohľadal som, sa stala jazzovým štandardom a hrali ju mnohí umelci vrátane Buddyho Richa, Oscara Petersona a Milesa Davisa, čo boli vo svojej dobe celkom známe mená. Film bol zvolený Americkým filmovým inštitútom ako animovaný film číslo 1 všetkých čias. V roku 1979 bol filmom inšpirovaný scénický muzikál. Premiéru mal v Radio City Music Hall, čo je koncertná hala v New Yorku, a hlavnú úlohu si zahrala veteránka z Broadwaya Anne Francine ako kráľovná a vtedy neznáma Mary Jo Salerno ako Snehulienka. Režiroval ho Frank Wagner a produkoval Robert Jenny, a muzikál je známy tým, že zachránil Radio City Music Hall pred zatvorením. V roku 1980 bol nahraný a vysielaný na HBO ako Snehulienka naživo. Film Snehulienka je jedným z mála klasík Disney, ktorý nemá pokračovanie. Trpaslíci majú iba 4 prsty na každej ruke vrátane palca. Film bol prvým animovaným filmom od Disneyho, ako aj celkovo prvým filmom Disney, ktorý sa zachoval v Národnom filmovom registri Kongresovej knižnice. Na konci filmu sa Snehulienka pred odchodom s princom iba poboská so 6 trpaslíkmi. Ten, ktorého vynechala, bol spachtoš. V marci 2006 spoločnosť Disney oznámila nový film vo vývoji s názvom Rose Red. Mal to byť hraný spin-off film, ktorý mal byť rozprávaný z pohľadu Snehulienkinej sestry. Disney ale v roku 2021 oznámilo zrušenie prác na tomto projekte. Vo filme Gremlins z roku 1984 je vidieť, ako gremlini pozerajú film Snehulienka v kine. Pieseň Whistle While You Work bola neskôr počuť aj vo filme Žblnk 2. To, čo som hovoril s tým pokračovaním alebo nejakým spin-offom Snehulienky,
tak mala tu byť jedna hra, ktorá sa mala odohrávať pred príbehom Snehulienky a ktorú mala vytvoriť spoločnosť Obsidian Entertainment s názvom Dwarfs, ktorá mala ale takú celkom dark povahu. Napríklad mal tam byť jeden level, ten mal byť dokonca ako tutoriál, v ktorej princ zavraždil svoju matku, pretože si myslel, že je ona nejaké monštrum. Generálny riaditeľ Bob Iger zrušil vývoj hry, pretože film o Snehulienke bol považovaný za nedotknutelný. Najbližšie k skutočnému pokračovaniu mala detská kniha Welcome Back Snow White, kde Snehulienka navštíví starú chalupu a trpaslíci sa na to musia pripraviť. Film bol prvým animovaným filmom Disney, ktorý bol uvedený v Geography Town Official Library, alebo oficiálne známej aj ako Encyclopedia Library, zverejnenej v roku 2009. Ja som túto prastarú Disneyovku prvý raz videl, keď som mal asi 6 rokov a tie scény, kedy polovník povedal Snehulienke, aby utekala a tam mala tie paranoje, čo tam boli strašidlá, tak to ma dosť desilo v tom veku. Vy ste kedy prvý raz videli Snehulienku a 7 trpaslíkov? Aká je vaša vôbec najobľúbenejšia Disneyovka, o ktorej by ste chceli takéto video? Napíšte to do komentu, lajkom ma veľmi potešíte, odber so zvončekom vás na nové video upozornia, týmto sa s vami lúčim a vidíme sa na budúce.